Čaute ľudia, ja si tam u mojho nového videa z hry Brawl Stars a jak si môžete všimnúť, tak už mi tu dačo bulíka hore vpravo, takže idem sa pozrieť. Nič, idem sa do shopu a fúha, 140 gemov, 5 €. Tak to si idem kúpiť. Samozrejme, aby ste tu nevideli, tak sa hneď vrátim a uvidíme sa. No, takže sme späť a tie gemy som si kúpil, neviem prečo mi ich neukazuje, ale mám ich, pretože keď sa pozrieme do shopu, tak to nie sú. Aha, no. Tak ideme si dať hru za... čo ja viem, môžeme Piper. Či sa to bude hodiť, budeme tak. OK, Brawl hokej, dá sa. Takže ešte kým sa nám skúša hra, ale kým začneme hrať, tak prosím ťa, hoď tam odber a like. A užívaj toto video. No, dobré, melódy. Kerivy. Mortis, no že by. To som jak ako prežil. Nie. Yes. Dobre. Takže... tak, jednou týmu. No, to sa dobre hodilo. Super. Som tu nemá tam melódy, no jasne, že má. Nie. Ko tu nejde. Super. No, prvá hra hneď prehra. Nechápam, že jak to doteraz, že keď som hral a natáčal som, no tak som tu mal samých nubov. Prečo som to netrafil? To je stíhavé. Super. No tak pôjdeme do čo iné a ešte čo som chcel povedať. No to som dobre dal. Super. No takže prehra a no idem povedať, že keďže v shope bolo taká odmena, taký jeden legendary skin, mnoho už asi viete, no tak si z toho brawlera pôjdeme zahrať a vyskúšame si na neho ten skin, to je Stu, ten Santa, to je ten Joxu. No a tu by som, neviem kedy, tu by som mohol dať, fúha. Asi pravda, no. A môžeme ísť. No a ešte by som chcel povedať, že jak vidie toto videjko, no tak teraz snažím, ale teraz robím videjko, kde som utratil
veľa peňazí na Robuxy a také veci proste. Bude to fakt dobré video, takže ak ho nechcete zmeškať, tak mi dajte odber, dajte si na oznámenia a uvidíte ho potom. No ako ten skin je mega pekný. Pekné emoty má. To fakt má pekné. No. Ale to zase prehra nemusela byť, no. Že tu je M-ska taká úplne na ten Brawl Ball, takže ja asi si ju pôjdem vyskúšať. Fajne sa mi to seká. Čakaj go, no. Nechápem, čo sa mi to tak seká, nechápem, prečo auto je iný. Super. Aspoň som im stienu zničil. Ale tento skin je síce pekný, ale neviem prečo dávali superco. No ako chápem, že je unavený rok, ale nemuseli dávať legendary skin, pretože keby tak dávali každý rok, no tak z toho viem, čo by si pozeral tie skiny, takže koľko ich je legendary, no tak cez 40. No a tak kebyže to dávali každý rok, alebo počas roka, alebo tak, no tak to by bolo celkom NPC, pretože ten skin, tak ten už má každý. Ale že hlavne sa to bude hodiť pre tých, ktorí začali hrať a oni budú strašne radi, pretože majú taký legendary skin, ale vlastne NPC to, že kto jak. No ako mne sa ten skin páči, ale ja radšej budem za môj Fantastiu, pretože ten je best. Ja si myslím, že na Boa mám tiež Bo. Ale neviem, že či ten, alebo to taky mám, super. Alebo ten, asi ten. No, a jak som hovoril, že si ideme zahrať za M-sku, jak si môžete všimnúť, tak ja na ňu mám pomaly všetky skiny. Púha. No, keď dám win, tak si kúpim tento skin na M-sku, ale musím dať win a musím byť star player, lebo ináč si ho nekúpujem. Ak by ste si ma chceli pridať do friendov, tak tu máte QR kód, keby ste chceli, a klub je už plný. Počkej, tu sme v lokále. Kluby, v globále nie. Škoda, no. Jo. Tak ideme za tú M-sku. No dúfam, že budeme star player a že budem proste, no to nevadí, že budem star player alebo nie, ale musím vyhrať. No nie. To som čakal presne, že na poslednú hru. Pekne strel, ja som s tým skin nehral. Som si nevšimol, že ešte gemy mám. Ajaj. Tak nevydarilo. Je strašne opýt, že nemajú jedného na blízko, na diaľku a tak proste. No, to bolo dobré.
A ja chcem tu Mandy. Som tak videl video, že tam musíte ísť tak na stránku Macerino Pino a tam sa to dá získať. Super, to si dnes nekúpime. Potom ešte skúsime Sola. Aj keď viem, že Sola to bude hrozné, ale tak čo za skúšku nič nedáš. Nie. A to čo mám za hráčov? Ako to sa nebude počítať, keď prehrám. To nie je normálne. Ako... Dobre, no. Som zvedavý, že koľko mali trofy. No ale ako koľko? Normálne. 30. 50 isto. 30. Asi, no jasne, 80 a 60. To sa nedalo proste. Premýšľam, že si kúpim Buffys. No, ale počkaj, to by som mal všetky. A to mám vlastne tak no to ja mám Spajka. Aha. Je. No tak... Môžeme si kúpiť, za to, jak som strpel. Snad to nebude vadiť. Jedno. Hyper dostanem. No, ja viem. Ja si skúpim všetky. Pretože mám coiny. Mám tu neblingy, powerpointy. A zase si plánujem na novú season kúpiť zase Real Pass. A budem mať zase coiny. To si kúpim. Budem konečne všetko. Tak. Mňa by strašne zaujímalo, že kto má všetky blink buffys. Takže to asi nemá každý. 33 gemov, to je veľa. Spike. Tu je. Tak. No nemá ani jeden skin. Ten je pekný. Fúha. Alebo ten. A nechcem kupovať, ale šetriť. No nič, ideme Sola, čo sa veľmi bojím. Sola, jaká má pán... Fúha, najvsku dobrá, ale dúfam. Lebo ja väčšinou, keď idem Sola, no tak stále vyhrávam. Lebo aj keď som púšťala Shelly, no to sú to znieky zrazu. No, aj keď som púšťala Shelly, no tak som tu mal sami noobov. Tak. Som mal sami noobov proti sebe, takedy je pro. A vždycky som bol taký, že prvý, druhý, tretí. Takedy, že štvrtý. Ale ináč to bolo dobré. Tak, musím dať bacha. Nechcem byť camper, takže idem. Poď Edgar. Neviem, či sa mi oplatí ísť na ňa, na mňa skočí. To je Karel. Jo, to koľko mi zobral. Počkej, ja s ním pôjdem teammatiť a ja ho potom zabijem. Tak. Zabijem. Ja to práve vždycky tak robím. Tak. Si bičkam. Niekoho zabijeme. By mal viac powerov. Jo.
Čo skúša? Kamo, čo skúša? To je Edgar, ne? Aj Shade. Tak. Vypadni. Nie. Bože. Koľko? -2. Vo všetko. Premýšľam. No. OK, no. To skin nebudeme kupovať a toto je asi na konci videa posledný opening, takže otváram 5 to hneď. Z blingu. Dosť. Čo tu máme za Brawl Pass? 3 tote, 40 enemies. To si budem robiť mimo videa, pretože nechcem to video veľmi preťahnuť. Ešte tu máme jedno. No ako z tých mecha boxov vydali mega veci, takže to boli 9. 9. Nie. Bože. Ale kámo, mne väčšinou vypadali strašne dobré veci a teraz nič, hej. A čo s tými gemami? Zase ich budem musieť kúpiť? No to som do ďalšieho videa ich budem mať. No tak to bol koniec videa, tak hoďte odber, like a vidíme sa v ďalšom. Čus!